Sestry jsou korení nemocnice. A já doufám, že tuto slečna Bianka zapadne do nášho kolektivu a bude pre nás užitočná. Zatliskáme jej. Ale ano, tlieskame jej, tlieskame, ťapi, ale tlieskame hlavne komu? Tlieskame hlavne mne. Pretože to ja som tu presvedčil, madam, červené čižmičky, aby som nepretláčala iba svojich. Slečna Bianka patrí pod moje krídla. Mm-hmm. No dobre, tak my ideme pracovať, vy poďte. Malika, ale pozor na ňu. Opatrne, dobre? Pozor, pozor. Pán Hauptmann, ano? Mňa si pod krídla nevezmete. Nie, vás si pod krídla nevezmem. Vy ste pre mňa sexuálny. Tak dobre, ale keby ste boli riaditeľ... Pozrite, ja som sa tu zodral, makal som a vyhrábal som sa zo sračiek a miesto odmeny iba nôž do chrbta. No pozrite sa, keby som tu bol riaditeľ, čo už nie som, a mal by som si vybrať medzi dvomi vynikajúcimi atestovanými lekármi a jedným nováčikom, tak by som sa rozhodol pre to, čo je pre túto nemocnicu najlepšie. Takže vy s ňou súhlasíte? Výnimočne, ale neprezraďte ma. Chcem ostať obľúbený v kolektíve.